Ježiš, pozri sa, nazdar, nazdar. Dnes sa nachádzame v Pezinku a som veľmi rada, že môžeme predstaviť ďalšiu rodinu z projektu Chlebodarca. Je to rodina Miška, sú z Varína a práve Chlebodarca pomohol Miškovi, čo sa týka jeho zdravotného stavu a pomohli sme mu so špeciálnou rehabilitáciou, ktorá mu pomôže zlepšiť jeho aktuálnu situáciu. Miškovi sme v rámci finančnej pomoci pomohli pokryť rehabilitačný pobyt v súkromnom špecializovanom zariadení, kde vlastne výsledkom toho je, že bude mať na mieru ušitú rehabilitáciu na jeho zdravotný stav. A tým, že sa to dokáže tak intenzívne absolvovať, tak tie výsledky sa vlastne pretavia trošku skôr, ako by absolvoval podľa ich finančných možností. A samozrejme aj rodine to uľahčí ten rozpočet, ktorý by vynaložili von. A druhá časť pomoci je potravinová pomoc. Miškovi sme ponúkli ročnú nákupnú biela kartu. Budú si môcť zakúpiť potraviny a produkty v našich predajniach podľa ich potreby. Miškovi tie rehabilitácie pomáhajú vlastne sa vrácať k tomu životu aspoň z časti naspäť, kde by sme chceli, aby bol sebestačný, aby dokázal robiť veci sám, aby ozaj nepotreboval už len podať vodu alebo pero, ale aby sa už dokázal sám, čo pomaly už aj robí, že už nemusíme v noci chodiť každé 2 hodiny k nemu do postele, ho otáčať, že už sa nám vie otočiť, že už vie sedieť, že nemusí byť priviazaný na ten vozík, že už sa vie napraviť. To je náročné, to není na deň, na 2, ani na rok. A ako Becky v mojom prípade vidím ani na 10 rokov. Je to boj, dá sa povedať, možno už aj na celý život. Za našu spoločnosť sa veľmi tešíme, že nás Bila oslovila práve v takomto projekte Chlebodarca, kedy vlastne môžeme povedať, že chlieb je symbolom domova, radosti, sitosti, takej dobrosrdečnosti a vlastne naša spoločnosť by rada práve nejakým spôsobom splnila hodnotu tohto slova, kedy vlastne v rámci spolupráce sme sa zaviazali na Bile a tejto spolupráci, že každý týždeň vybranej rodine budeme dodávať balíček pekárskych výrobkov a zároveň naša spoločnosť má na Slovensku 5 pekární a 3 mlyny, čiže máme zastúpenie v rámci celého Slovenska, ako aj rodiny sú vyberané na celom Slovensku a tým pádom môžeme poskytnúť prácu buď ako pekár alebo mlynár. No myslel som, že by sa na tomto mohol povoziť. Neviem, či si trúfaj, aj to môžem ukázať, keď chceš. Boli tam originálne také štvorbodové pásy. Dal som to dole. Miško je silný chlapec, ja som ho videl plakať raz. Ja som povedal, že keď mi puknú niekedy nervy a mu nadám, alebo mu niečo vytknem, on mi ostane ticho, on mi neodpovie. On ostane ticho. A mňa to potom mrzí ešte možno viac, ako keby začal sa s ním vadiť. Ako bez tých ľudí, ja si neviem ani predstaviť, lebo keď som toho Miška videl a ako je v tej nemocnici, čo som si ani vlastne neuvedomal, čo teraz bude, keď sa mi vráti domov, lebo tu na Slovensku neexistuje nič také, možno DSS-ka, to je domov sociálnych služieb, kde tí ľudia nechodia rehabilitovať, chodia už ľudia umierať, dá sa povedať, a nie začínať život, a Miško ten život začína. No. Je to ťažšie, keď máš krče, ale tie krče vlastne je super vec, lebo ti vydáva niečo, nejaký signál a je to škoda tlmiť. Každý signál je super. No dneskaší deň sme začali s cvičením s Bekimovým trénerom a vlastne povedal, že treba cvičiť v kuse stále, že je to veľmi dobré a samozrejme, keď som videl aj Bekima, že je dobre, zlepšie na tom a vyšiel sa cvičením, tak viem, že všetko sa bude dať aj cvičením a proste, sa treba snažiť v kuse cvičiť. Niekto ti hýbe nohami a ty musíš, lebo ty necvičíš tú rozpravu svaly a blbo, necvičíš, ty cvičíš nervový systém a ty, ak on ti cvičí tými nohami, ty to stále musíš predstavovať, stále a ten signál nevydáš odtiaľ to tam, ale on zo spodu pôjde k tebe do hlavy a to treba nakopnúť. Ja cvičím 16 rokov, skoro každý deň.
Je tak, Muty? Všetci sa mi čudujú, ale to jedine pomáha. Pre našu spoločnosť je veľmi dôležité, aby sme sa angažovali aj projektu spoločenskej zodpovednosti. Preto sme aj pred 4 rokmi založili občianske združenie Bila ľuďom, pod ktorým organizujeme rôzne projekty. Projekt Chlebodarca, aktuálne máme 3. ročník a je to veľmi pekný projekt, musím povedať, do ktorého sa zapájajú najmä naši zákazníci. A tým, že vlastne kúpou chleba my ako spoločnosť venujeme 1 cent z každého predaného chleba, čo na konci dňa môže urobiť veľmi pekné číslo a podporujeme vlastne rodiny a ľudí, ktorí to potrebujú. Na stránke www.chlebodarca.sk nájdete registračný formulár, ktorý stačí vyplniť a zapojiť sa do projektu. Na druhej strane takisto pomáhať je ľudské a nie je nič ľahšie, ako sa zapojiť do projektu Chlebodarca. Naozaj k tomu stačí len málo. Tie samé všetky firmy, ktoré sa snažia pomôcť, či je to Bila alebo Penam, tak je to veľká pomoc pre ľudí. Samozrejme pre nás aj pre ostatných, čo je to akože veľké gesto takých ľudí, vlastne, že čo nemusia pomáhať, ale pomáhajú. Vlastne to je pre nich veľká vďaka. Vieš, čo by som nejak sa spraviť? Ja by som sa chcel rozbehnúť z domu, vyskočiť a kopnú nohami, aby som kopol bahno. To už asi nedám, tak verím, že ty to niekedy dáš. Jasne, ďakujem za deň. Za maličko, úplne pohode.